Pruské, odprosujúca pobožnosť za Slovensko a Čechy. V láske, z lásky a pre lásku. Poďakovanie. Ďakujeme nebeskej Matke za jej ochranu a požehnanie. Ďakujeme kňazom za ich službu. Ďakujeme všetkým veriacim za účasť, pripojenie, šírenie a modlitby. Panna Mária hovorí, nikto tu nie je náhodou. Podľa Božej vôle s nebeským Otcom si vás vyberám do svojich plánov. Záleží len na nás, ako sa rozhodneme. A nezabudnime, kto však vytrvá až do konca, bude spasený. Matúš 24:13. Tiež pripomíname slova otca arcibiskupa Sokola: Nedajte sa znechutiť nikým, ničím, ani sebou samým. Ďakujeme Bohu za všetkých. Prosíme o Otče náš, zdravá Mária a sláva na úmysly Panny Márie. Pane, daj, aby v nebi nechýbal nik z tých, ktorí sa k Tebe utiekame a za ktorých prosíme aj cez noc milostí, za spásu všetkých. Buďte požehnaní, buďte svätí, buďte na slávu Božiu na tejto zemi. Preto vám hovorím, všetko, o čo sa modlíte a prosíte, verte, že ste dostali a budete mať. Marek 11:24. Modlitba je tvoja sila. Modli sa, neprestávaj. Modlitba je práca, nie zábava. Môže stať dokonca námahu. Ale keď sa stane pre dušu každodenným chlebom, premení sa na nekonečnú slavu. Miluj bez prestania, nikdy neustávaj. Každú vec konaj len z lásky. Kríž, ktorý musíš niesť, z lásky. Ťažkú prácu, ktorú musíš vykonať, z lásky. Vrúcnu modlitbu, ktorú od teba žiadam, z lásky. Utrpenie, ktoré od teba denne žiadam, z lásky. Únavu, ktorá sa ťa zmocňuje, z lásky. Vyčerpanie, ktoré ťa zráža k zemi, z lásky. Tvoje obmedzenia, ktoré ťa pokorujú, z lásky. Nedostatky, ktoré ťa sprevádzajú, z lásky. Celý svoj život, ktorý mi ako dar prinášaš, z lásky. Len vtedy budeš na zemi slávou Máriinou. Len vtedy budeš môcť splniť poslanie, ktoré som ti zverila, a dáš vykvitnúť vo svojej osobe, vo svojom živote a vo svojom diele, v záhrade mojich najväčších a najmimoriadnejších divov. S láskou a s radosťou ťa žehnám.